Ahoj, milé ženy, já vás zdravím na už takové tradiční předpovědi pro ten další rok z hlediska čínské astrologie. A 29. ledna nám začíná rok hada. Mnozí by řekli, konečně nám skončí ten rok draka, který byl pro mnohé hodně náročný. A já tady moc vítám Mišku Ružičkovou. Miši, vítej a děkuji, že jsi zase přijala pozvání. Ahoj Jani, ďakujem, že tu môžem byť. Ja som vďačná tebe a tiež zdravím všetky poslucháčky, prípadne poslucháčov. A mám veľkú radosť, že sme tu spolu, zase sa stretávame, ako by sme sa nestretávali fakt to každý mesiac v svojom kmeni, že áno, ale zase za rok na tom istom mieste, v tom našom vytvorenom priestore, aby sme naladili spoločne na to, čo nám prináša budúci rok dreveného hada. Už sme, už sme mali spolu dreveného draka, ten bol wow. Mali sme spolu vodného zajaca a predtým sme boli spolu, ale bez toho verejného zdieľania. Predtým som si ešte len chodila na tie moje semináre k tomu novoročnému ladeniu. Rovnako ako ja chodím na tvoje koncoročné tie aktivity ohľadne kouřových nocí a ukončenia roku, tak ty na tie moje novoročné. To je pekné, ako to máme prepojené. Je to krásné. A já jsem vděčná, že už si vlastně čtvrtý rok součástí Kmene, což je online klub, který jsem založila před 5 lety. Teď už začínáme 5. rok. Pro mě je to úplně neuvěřitelné, že takhle dlouho fungujeme. A já jsem vděčná, že jsi s náma a tenhle rok budeš zase s náma s tématem human designu tentokrát, takže se moc těším. A ženy vlastně v Kmeni od tebe už najdou hodně věcí. Teď jsme měli masterclass energie peněz, skvělou. A Bola perfektná. A máme tam celou čínskou astrologii, vlastně všechny znamení, máme tam energii těch daných měsíců, je tam toho hodně, měli jsme feng shui prostoru už, takže je tam toho opravdu hodně a jsem vděčná, že pokračuješ s náma, protože ženy tě milujou a jsou rády, že jsi s náma. No a pojďme na to, prosím Ja tě. som ráda s nimi. Jak teda bude ten rok hada? Já věřím, že mnozí jsou zvědaví, protože ten rok draka byl opravdu velmi transformační a pro mnohé náročný a no však nám k tomu možná taky Bol řekl. hrozný, čo si budeme hovoriť. Jo, byl fakt těžký a náročný a tak co, uleví se nám trošku. No, záleží. Ako transformuje sa to rozhodne, ale že by som povedala, že toto bude odpočinok a prechádzka rúžovou záhradou, no možno pre niekoho, kto prežil ten rok draka. A záleží akoby, čo si nesieme, s čím prichádzame, aká je tá nástupná energia a rozpoloženie, ktoré máme. A ja teda môžem povedať, že ja som neskutočne rada, že sa venujem tej astrológii a nielen akoby sama, že sama skúmam tie súvislosti, jednotlivé tie aspekty, ale že tým prevádzam aj ďalších ľudí na moje semináre, ako chodia desiatky žien, každý rok, ako väčšinou i tie, akoby chodia nasledovne tie isté, stovky ľudí, ktorí tým už prešli a ako máme nástroj, ktorý nás pripraví na to, čo nás čaká. Mhm. Ako, samozrejme, že každý si tvorí tú svoju realitu, svoju budúcnosť a tak ďalej a tak ďalej. Ale ja si myslím, že je dobré vedieť, odkiaľ ti v živote priletí nejaká facka, alebo bude letieť nejaký konár cez cestu, alebo príde nejaká povodeň, alebo niečo podobné. Že aspoň dopredu vieš, že počuj, tejto veci sa proste vyhni, prípadne priprav sa na tom. Ja beriem tie astrologické predpovede niečo ako predpoveď počasia, s ktorou pracujú ľudia celý život, na každý deň, že áno. A no, ja som mala ten rok 24, ten dračí rok, naozaj náročný. Ešte k tomu ja som zajac, takže ja mám pocit, že som proste bežala ako zajačík pod tým veľkým drakom, ktorý tam lietal nado mnou a tým ocasem tam proste švácal a všetko ničil a bortil a dával mi tam prekážky. Takto som videla svoj rok. A pak som sa snažila, aby som to zvládla. A udiali sa veci, ktoré som nečakala, ale vďaka tomu, že som poznala tú svoju osobnú predpoveď, čo sa mám akoby zamerať, aké je
moje osobná téma, tak som ako vedela aspoň približne, ako sa z toho dostať von, aby som to zvládla. A vlastne na konci toho roku, ako som si potom prechádzala tie kouřové noci, mesiac za mesiacom, tak ako ja som mala z toho roku fakt hrozný pocit, že to bolo, chorá som bola, presťahovali sa, mali sme dom na dedine so záhradou, krásny, drevené podlahy, hlinené omietky, navoňaný. A rozhodli sme sa, že tam proste bývať nechceme, že to miesto není pre nás, takže nám padol proste náš sen. Boli sme úplne v katarzii s manželom, potom som sa s ním rozišla v lete, pretože ako veci sa zmenili, sa proste rovnováha sa narušila a ja som bola chorá väčšinu roku, mala som čierny kašel, mala som zápal stredného ucha, na narodky mi na pohotovosti pichali bubienok, proste prepichovali. Hrozné, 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 hrozné. A ďalšie veci samozrejme. A na konci toho roku si vravím, prežila som to. A jak som si pozerala na prostredníctvom toho tvojho vedenia a tých tém, ktoré sme jednotlivými mesiacmi riešili, ten svoje obrázky a fotky, ktoré som fotila počas jednotlivých tých mesiacov, pozerala som si zápisky, čo som si k tomu do denníčku písala, tak ako vôbec to nebolo také ako ťažké, ako som to prežívala. A ako vravím, prežili sme to. Zvládli sme to. Tu manželstvo stále drží, i keď teda prsteňok nemám, lebo bola som sa sprchovať ešte, takže som si ho zabudla dať. A sme zdraví, máme strechu nad hlavou. A mne to vraví, že všetky tie náročné témy, ktoré nám ten mega, mega ultra rok 24 priniesol, z nás mali akoby otriasť tie nánosy všetkých presvedčení, povinností, masiek a tých akoby takých slupek, proste hlíny na nás, proste nalepených. Ten rok draka nás tak zatriasol proste, že všetko to odletelo a zostalo len to naozaj najčistejšie, najúprimnejšie a dôležitejšie. Takže o to je dôležitejšie si na prelome tých rokov odpočinúť, aby sme do toho nového roku hada, ktorý sa zvlieka z tej kože, prináša ďalšie úrovne transformácie, vstúpili ako yes, idem do toho, pripravím sa na tom, mám nový školský rok, ideme do toho. No a ty si na tom seminári k roku hada, ktorý som už mala ako ten veľký, bola, takže by ma zaujímalo, ako ty tam vidíš nejakú tú kontinuitu podľa toho, čo sme sa bavili na tom dračom roku, o čom bol ten dračí rok, možno aj pre teba. A čo si vzala z tých všetkých tém, ktoré ten rok hada prináša a s čím pôjdeš ďalej v roku 25? Povedz mi. No, já tam jsem hodně vnímala, že taky pro mě byl ten rok dráka velmi transformační. Mnoho z vás asi ví, že jsem se přestěhovala z Bělých Karpat za mužem do Prahy, a že Praha byla pro mě velmi náročná a stále je. A na konci roku ale přišlo to, asi mnozí nevíte, to, že se stěhujeme za Prahu do pronajatého domečku se zahradou. Budeme susedky. A vlastně už za pár dní po tom, co natáčíme, se stěhujeme. Takže pro mě vlastně to bylo to, že taky přišlo mi to vtipný, jak jsi říkala, že na ty narozeniny ti pichali to ucho, tak mě na narozeniny čistili 2 hodiny v kuse kanálky zubů. Takže to bylo taky velmi výživné a čistili se kořeny a vnímám přesně to, co jsi říkala. A vlastně my jsme se o tom bavili i na začátku, než jsme spustili kameru, že vidíme, jak přesně, jak jsi to řekla, otřáslo to s náma a přivedlo nás to k hloubce toho, co je vlastně opravdu jako důležité. A to je to, že prostě jsme zdraví, že máme jako krásné vztahy, přátelé, že vlastně máme kde bydlet, máme co jíst, protože jako mnozí takové štěstí nemají a mnoho lidí kolem nás je prostě vážně nemocných a třeba umírá a to nám jako zatřese taky s tou naší realitou, s tím, že se vlastně jako podíváme, hele, a co je jako opravdu důležité a pro mě
pro mě je to asi tohle, jo, že vlastně jako vrátit se no, k těm kořenům, k těm základům a vlastně jako zastabilizovat se a podívat se na to, jak můžu ten svůj život mít vlastně jako víc v pohodě, klidnější, jo, že z toho jako obrovsky rychlého roku draka, kdy prostě jsem měla pocit, že jako nestíhám vůbec tomu tempu, tak vlastně se jako víc sklidnit a dovolit tomu tělu se jako zazdrojovat víc. Vlastně tohle hodně vnímám. Zazdrojování se, zastabilizování se po tom intenzivním roce, vyživení se, aby jako člověk vlastně jako získal tu sílu zase jako pokračovat dál. No tak ešte aby nie. Ako pre ľudí, ja mám, ja mám taký pocit, že ako, vieš, boli sme spolu v seminári a tých ďalších, že ako, ty vieš, o čom sa bavíme, aké boli aspekty toho roku, ale ako poslucháči, poslucháčky asi nevedia presne, tak možno by som to trošku ako dala tomu nejaký ako výklad, aby som uviedla do súvislostí. Rozhodne, poď do toho. Áno, áno, a prečo je akoby fakt dôležité pripraviť sa na to, aké to budem. A no, ten rok 24 bol totiž to špecifický v niekoľkých ohľadoch. On samozrejme každý rok má nejakú tému, ktorú sebou nesie nejaké pozitívne výzvy, nejaké negatívne výzvy. Rozumieme sa. Ale ten rok 24 bol naozaj vo veľa ohľadoch jedinečný. Bol to rok dreveného draka, to znamená, že je tam umocnenie dreva, pretože ak znamenie draka je drevené, není oheň, ak by ste si mysleli, že pretože drak ští oheň, tak je tam oheň, to je západná európska tradícia z mytológie toho draka s ohňom. Na tom východe drak není asociovaný s ohňom. Tam nebol len oheň. Oheň prichádza až v roku hada, čo tiež niečo znamená, niečo tam tomu pridáva. Ale vráťme sa späť do roku 24. Tam bol drevený drak. Drevo, drak. A okrem toho tam ešte bola taká ako záležitosť. Letiaca hviezda, to je akoby číslo, ktoré vyjadruje nejaký typ premeny. A aká je tá premena toho roku? Je starostlivá, je spirituálna, orientovaná na kariéru, alebo je to proste premena chaosu? Tak rok draka mal tú nečakanú, nepredvídateľnú premenu toho chaosu. A táto kombinácia ako je fakt náročná. A to nebýva tak, že každý rok draka je to takto. My môžeme mať draka v dreve, draka v ohni, draka v zemi a každý aspekt toho roku je nejakým spôsobom ovplyvnený niečím iným. Ako by ste si dali kávu a dáte si kávu bezalkoholickú, nealkoholickú kávu, tak to vždy hovorím, bezkofeínovú, alebo rúžové laté, alebo zelené laté, alebo proste takúto nejakú príchuť. No, tak ten rok draka, tak to bol tak flat white, posypaný kokainom, by som povedala. Že tam to bolo totálne proste maximalizované všetko. Nebudem robiť, nezaostrí kamera. Keď takýto rok prídem, tak to proste otrasie základmi existencie toho človeka. Samozrejme, že je tam veľká možnosť potenciálu, rastu, zveľaďovania, posunutia sa niekam, pretože on vlastne nás akoby vezme z tej zeme a niekam nás hodí, niekam nás proste katapultuje. A my, keď nemáme nejaké spojenie s tou našou realitou, s našimi silnými stránkami, akoby nestaráme sa o to zdravie a necháme sa uniesť tým wow, úžasným, tak je to naozaj ťažké, možno až likvidačné. Ja som ako vravela už na začiatku, ste už v tom roku 24, že kto viacej akoby sa rozletí alebo viacej vyletí, vyššie vyletí a není ukotvený v tej svojej pravde, tak v tom roku draka,
tak v tom nasledujúcom roku hada o to hlbšie dopadne a bude mať väčšie problémy, aby ako sa vyrovnal s tým, čo sa mu vlastne stalo. Um, Astrologické aspekty tých rokov samozrejme môžeme sa pozrieť, kde sa nachádzajú planéty, aké tam témy privolávajú, kde sú tie retrogradity, rozličné tie osy a tak podobne. To ma hrozne baví, fascinuje, ale tá čínska astrológia je trošku iná, pracuje s inými aspektami. A mne príde taká akoby jednoduchšia. Je akoby taká oveľa symbolickejšia. Ten jazyk, s ktorým sa vyjadruje, taký bohatší. No a vlastne ten vždycky každý párny rok, takže ten sudý rok je yangový, je ten, ktorý prináša zmenu. Niečo sa zmení. Je to rýchle, je to akčné, musíme sa hodne obracať, aby sme udržali krok s tým, čo sa vlastne deje. A ten nasledujúci rok je jinový, to je ten nepárny, lichý a dáva nám akoby priestor, aby sme doriešili to, čo začal ten rok predtým. Je to Yang predstavuje energiu, myšlienku a Yin predstavuje hmotu, formu, viditeľné. Hej? Takže máme vlastne akoby ten nasledujúci rok, potom drakovi, teraz v tom roku 25, možnosť, aby to dosadlo, aby sme to spracovali, aby sme z toho vyvedeli nejaké dôsledky. Takže preto veľmi vravím, že záleží, s čím vstupujete do toho nového, lebo to budete riešiť. To tak budete mu vysporiadavať, budete nad tým premýšľať, budete hľadať v tom nejaké životné lekcie, čo vám to prinieslo. A čím lepšie je k tomu človek nastavený, že to je teraz tá téma toho školského roku, tak viete, čo máte robiť. Proste máte jasné zadanie. Hej? A nechcem, aby to vyznelo, že to berie človeku vôľu alebo schopnosť meniť ten svoj život, ale nerobím to prvý rok, takže ako vidím, že tak naozaj je a ten, kto to odmieta a má tam ako rezistenciu, tak sa k tomu príde tou ťažšou, dlhšou, náročnejšou cestou. No a ten rok dreveného draka sa vlastne opakuje raz za 60 rokov, takže my sa môžeme pozrieť do histórie, čo sa stalo v roku 1964, kedy bol posledný rok dreveného draka. Môžeme sa pozrieť do minulosti, čo sa dialo každých tých 12 rokov späť, v roku 2000, 2012, 2000, 88, 76, 64 a tak ďalej a tak ďalej. Takže môžeme sa poučiť. A je fascinujúce sledovať, a ja som to do toho svojho seminára k tomu roku hada by rozvedla, rozpracovala, čo sa dialo v tých rokoch týchto znamení. A toto spojenie histórie, ktorá sa dala, ktorá proste je zapísaná, a ešte keď je modernejšia, takže viacej menej môžeme veriť, čo tak naozaj bolo, je horšie akoby dohľadať si pravdivosť udalostí, ktoré sa stali stovky alebo tisíce rokov dozadu, čo je to, čo mňa osobne už akoby s tým pokročilou prácou, ktorú v tej astrológii akoby som odvedla, už ma zaujíma akoby tie tisíce rokov do minulosti. Fascinujúce. Tak môžeme sa na to pozrieť. Alebo sa môžeme pozrieť do svojho vlastného života, čo sa dialo v tých rokoch 12 predtým. Bo to bol ten rok nášho rok draka, rok hada a tak ďalej. A no, ja milujem to tajomno, tie hviezdy a proste tie možnosti, tie predpovede, to sa proste ešte nestalo a fascinuje ma, že nejakým spôsobom ja môžem už teraz vedieť, čo sa udeje v budúcnosti. Ale tá dôvera, že mám nasledovať tie témy, ktoré mi ukazuje tá budúcnosť, je vo mne podložená tým, že ja som si veľmi dôkladne spracovala svoju minulosť pohľadom tej astrológie. Ja viem, ktoré roky mám aké zdravotné problémy. Viem, ktoré roky sa mi vracajú nejaké určité témy, lebo tam sa to akoby točí, to sa vracia. A tie skúsenosti, ktoré mám nielen z môjho života, ale aj tie predané skúsenosti mojich klientiek, ženy v mojom klube, v mojich kurzoch, mojich kamarátiek, kohokoľvek, kto je schopný sa so mnou chvíľku baviť, poviem sú dátum narodenia a je ochotný so mnou zdieľať nejaké životné veci, tak ja to všetko mám, tie príbehy.
a tie skúsenosti skutočných ľudí. Um, ako ten rok 24. Bolo to husté. Asi tak. Míši, a had je vlastně takovým symbolem transformace, ale i sexuality a takových právě tajemství, že jo, a mnoho lidí, prostě pro mnoho lidí ten had je vlastně něco, čeho se jako hodně bojí, jo, a že už jsem taky četla, že jedna žena si ten rok přejmenovala, protože se bojí hadů, na rok jako jiného jména, protože má strach z hadů. Aha. Takže Na čo? já už si to nepamatuju, na jaký jiný zvíře, ale uh, právě co z hlediska té čínské astrologie ten had znamená? Je to tady tohle taky? Nebo je tam ještě něco jiného? Uh, rozhodne. Ako tých tém je tam hodně, ale jako to neznamená, že všetky sa prejavia v našom živote. Mhm. Tam už záleží, že kde sa my nachádzame na tej úrovni vedomia, ktorú postupne akoby rozvíjame. A akoby hovorím k ženám, ktoré nás teraz počúvajú, takže predpokladám, že už nejakým spôsobom ste v tej oblasti seberozvoja pokročilé, že ste sa už stretli s termínami okolo jóny, kundalíny a proste rozličných aktivácií svojich darov, čakier, ženstva, posvetné ženstvo, červený stan, proste podobne. Takže, uh, takže vám rozhodne odporúčam pozrieť si môj seminár, alebo tú predpoveď, má asi 2,75 hodiny. Budete ohromené, čo tam všetko nájdete. Mám to naozaj krásne, pretože tá krása je v roku hada veľmi dôležitá. A, a hlavne ako ten rok je jinový, on nesie tú ženskú esenciu. Ten yangový rok, to je skôr mužské atribúty. A ten jinový rok, toto podporuje akoby ženu. Hej. A čím bol ten rok 24 spojené, taký fascinujúci je, že ním začal vlastne celé nové akoby, cyklus 20 rokov, ktorý má nejakú tému a je tam veľmi akoby ústredná i tá téma akoby 180 a 900 ročí, ktoré majú tiež nejaké vibrácie v rámci ako civilizácie ľudstva ako takého a mení sa to a my sme proste v tom, my to teraz zažívame. Nebudem to asi úplne vysvetľovať ďalej, pretože to by trvalo dlho a ja by som začala skákať na stoličke, ale užívam si takéto svoje hadidoupy, ako som si vytvorila, suché, teplé a bezpečné. A ponorila by som sa skôr do toho nového roku 25. Ja som o roku draka mala 6-7 seminárov, odrečnila som o tom asi 40 hodín čistého času. Mne už to fakt stačí. Ja proste prežila som to, môžem si na nové veci. A ten rok 25 bude veľmi veľký dôraz na ženu. Všetky tie témy, ktoré žena má v sebe. A viete, aké sú ženy? Viete, aké sme? Každú chvíľku sme iné. Proste každý týždeň niečo iné riešime, nejako inak sme nastavené. A ja sa hrozne teším, až sa postupne začne ukazovať ten rok 25, pretože vlastne začína, ten lunárny rok začína 29.1., takže to není 1.1., ale až s druhým novom pozitívnom slnovrate, vždy začína nový čínsky lunárny rok, takže až vtedy už to akoby naozaj začne. Čo je ale na tom hadovi zvláštne, je, no na tom roku hada ako takom, že bude netradične dlhý. Že väčšinou ten lunárny rok má takých tých povedzme 365 dní, cca, ak sa tam pohybuje s tými novmi, ale ten rok hada bude mať 384 dní, že bude naozaj hrozne dlhý. A to je jasné, pretože had, keď už niečo akoby má, had je lovec, už to proste nechce pustiť, už to chce uchovať tú moc. A ja som hrozne zvedavá, aké to bude. Pretože v tom medzičase, na konci starého, a než to nové ešte začalo, tak môžeme byť takí naivní a dúfať a predstavovať si všetko, hej? Všetko iné a nové, aké môže byť. A potom to začne. A ja už som to taká akoby stará ostrieľaná harcovníčka, že ja začnem naozaj veľmi pozvolna, pretože ono sa to prihlási o tú vládu a stane sa nejaká vec, ktorá proste akoby zmení ten chod našich životov.
keď začal rok tigra, toho dravého, akčného, jangového, tiež lovca proste, tiger začal 10.2. a 2 týždne na to, 24. na deň narodenín mojej dcery, tak začala vojna proste. A tie roky ako to není oddelené len tak pre nič za nič, hej. To sa nevolá podľa nejakého znamenia len tak pre nič za nič. Tam sa tie veci naozaj zjavia, ukážu. Akoby tá téma toho ročného vládcu otlačí sa do toho celého roku. Proste vezmite si rok 2020, rok kovovej krysy, ktorá bola spojená s respiračnými ochoreniami. Tam sú i zdravotné výklady v jednotlivých tých rokoch. A proste prišiel COVID na celý svet. Okrem toho, že to bol proste rok kovovej krysy v spojení s tou záťažou na tie kovové systémy, tak začalo i nové 12-ročie. Tam tých cyklov akoby je hodne, 20-ročie, 12-ročie, 180-ročie, 900-ročie, lalala. Je to úžasné, ale pozrite sa do minulosti, pozrite sa, aké tam bolo to znamenie, budete ohromení. Jeden z aspektov toho roku hada je, že tam prichádza nový element, ktorý tu doteraz nebol. Ako som vravela, dreveného draka, samé drevo. V roku hada už tam máme aj oheň, bo had je ohnivé znamenie. Máme tam dokonca aj zem, pretože to numerologické čínske číslo toho roku je 2, to je zemité číslo. To niečo znamená. A proste je tam nejaká zmena, je tam nejaký vývoj. A teraz, keď tento rozhovor natáčame, sme na tom rozmedzi toho starého a toho nového, tak ako tak sa pozerám do tej budúcnosti a plánujem si ten svoj rok s ohľadom na tie témy, ktoré mi prinášam. A zažívam taký pocit, že teraz som v oku hurikánu, som v bezpečí, všetko je v pohode, ono sa niečo stane, ono sa niečo zmení, ale ja viem, čím tá zmena bude podmienená. Môžeme sa pozrieť na astrologické aspekty, ktoré tiež na tých svojich seminároch rozvíjam ďalej, ktoré nám vravia, že tie ženské otázky, akože budú ešte nejakú chvíľku proste prituhovať, priškrcovať, až sa nakoniec niečo stane. Príde zase ďalšia zmena. Alebo v oblasti zdravia, akoby tam tá záťaž, ktorá na tom roku je, ktorá upozorňuje na orgány toho stredu, spojené s trávením, s reprodukciou, hej, proste tieto záťaže. Je tam toho veľa, ale není to nekonečné množstvo. Proste ten rok nám vraví, fokusuj sa, zameraj sa na tieto témy. Ty vieš, že keď si súdny človek, súdna žena, vieš, že niektoré veci v tvojom živote nefungujú, tak ako keď sa to, čo v tebe nefunguje, pretne s tým, čo tom roku je oslabené, na to proste veľký tlak kladený, ob nejakým spôsobom to bude v centre toho diania, tak sa tam niečo stane, k niečomu proste príde. Čo na to povedať, no? Je to krásné, když jsi mluvila o tom, že je to hodně o tom ženství a o tom vlastně, je to ta ženská, že jo, životní síla, nejenom ženská, ale prostě ta hadí síla, ta sexuální síla, životní síla, má spojení s pánví, tak my budeme mít vlastně v kmeni v příštím roce, v příštím půlroce, který nám začíná na Imbolc 1. února a je možné se k nám přidat právě od toho 1. února. Budeme mít téma hormonální nerovnováhy u žen, protože to je prostě 80% žen trpí hormonální nerovnováhu, aniž by to vědělo. Budeme mít téma bylinek pro ženy, budeme mít téma lásky k životu, tvorbě, bohatství s Lucí Harnošovou, budeme mít human design s tebou. A já vlastně mám jako radost, že můžeme tady tyhle témata i v tom kmeni otevřít a podpořit ženy, aby tím rokem prošly lehčeji, aby se právě jako měli příležitost zastavit a podívat se na to, jak u nich se projevují ty různá témata, protože máme tam workshopy vlastně ke každému svátku v kola roku, kdy se zastavujeme, díváme se na to, co se děje v přírodě, co se děje v nás a
jdeme vlastně s tím cyklem toho roku a čeká nás toho prostě spousta. Máme tam i krásný jako mužský hosty tentokrát a já se na to jako moc těším vlastně a jsem velmi vděčná, že můžu ženy podporovat. Já jsem vlastně se ani nepředstavila na začátku a Myslím, že ja tiež nie. jak jsme na to představení zapomněli, jak jsme zvykli natáčet toho kmene, kde nás všichni znají. A já jsem právě i lektorka práce s pánevním dnem, takže tam jako mám tu práci s tou životní silou. A je to vlastně jako jsem ráda, že ten rok hada na tady tohle svítí, protože to je tak důležitý téma, ta naše pánev, ta naše By životní sa síla. malo učiť na základných, na stredných školách, proste tieto veci. No, takže já se vlastně na to velmi těším, na to, co nás čeká a na to i opravdu jako vnímám, že tam bude důraz na to, jako postarat se o tu svoji životní energii, dobře se o ní postarat, aby jsme právě těma třeba dalšíma rokama potom procházeli jako víc zazdrojované právě a vyživené a zakořeněné. Já se chystám i na studium Qigongu a právě takovou jako ženskou cestu s tím Qigongem s Anna Martou, takže já se na to moc těším. Čeká mě cesta do Portugalska za ní, takže vidím, že jsem si na to vybrala krásný rok, na to, abych se učila pracovat ještě víc tady do hloubky. To krásne, Staré keď ťa umění. akoby tí hviezdy podporujú, že áno, cítiš to správne, robíš to správne. Choď do toho, máš to posvetenie. Takže je to krásný a ženy, pokud budete chtít naši podporu v tom příštím půlroce, tak vás srdečně zvu do kmene za náma. A jak jsem říkala, začínáme už 5. rok, některé ženy jsou s náma od začátku, některé odchází, některé se k nám zase vrací po nějaké době, takže je to hezký a máme tam toho ještě spousta, různá kmenová kafička, čeká nás velké setkání na Žítkové celodenní a věřím, že tam najdete to správné pro sebe a taky máme knihovnu, kde za ty 4 roky fungování už je mnoho témat, právě týkající se taky toho ženství, vztahu, sexuality, i rodičovství a máme tam různé typologie, genové klíče, oktokodes. Teďka nás bude čekat ten human design, protože mám vlastně velmi ráda ty typologie, máme tam čínskou astrologii, s Míšou máme tam toho opravdu hodně. Takže tam můžete Máme si... spoločné, ste náš opičí horoskop, ktorý tuší po tom poznaní. Můžete si tam vyzobávat a hledat si to, co vás zrovna volá, co vás zrovna zajímá, co vás třeba zrovna i trápí, abyste se nechali podpořit. A my jsme tam pro vás i ve facebookové skupině, kam můžete napsat otázku, pozdílet. Budou tam i 2 skupinové mentoringy se mnou, takže pokud cítíte, že toužíte po tom ženském společenství v tomto roce, který bude ženský, že toužíte být součástí, mít tu svoji smečku, mít ten svůj kmen, mít ten svůj prostor žen, které jsou stejně naladěné, které vás podpoří, kdykoliv budete potřebovat, které se s vámi budou radovat, které zároveň vás podpoří, když vám nebude dobře, tak jsme tady pro vás a můžete do 31. ledna k nám naskočit. Čím dřív to uděláte, tím máte lepší cenu, takže doporučuji dlouho neváhat a těšíme se na vás moc a těšíme se. Ja to vnímam, ako si o tom rozprávala, tak ja samozrejme viem, čo je v kmeni, pretože som tam už 4. rokom. Wow, neviem, ako to rýchle uteklo. A vnímam ako veľmi dôležité byť obklopená nielenže ľuďmi, ale konkrétne ženami, ktoré riešia to isté, čo my, možno sú už o kus ďalej v tých témach, že už to prežili, sú staršie, alebo a tým pádom múdrejšie a skúsenejšie, alebo sa v tom vzdelávajú, vidia tam tie súvislosti a ponúkajú to vedenie a to sprievodcovanie tým životom ženy k tým ďalším ženám. Pretože i tá téma komunít, vytvárania si nových spoločenstiev z dola, akoby nie štátom riadené z hora, ale z dola na základe akoby našich záujmov, na našich osobných invencií a energie, je jednou z tém tej novej doby, ktorá akoby prichádza, vidím to i v tých čínskych znameniach, v tom cyklem. Začalo to ako už pred pár rokmi, ale proste naberá to bude čoraz silnejšie a silnejšie. Ja to vidím nielen v tom, že proste tu nejaká Jana Rosa proste vytvára tú komunitu žien, kde sú proste desiatky kamarátiek, taký pomyselný červený stan, ale že
aj je to i tá nádej pre ľudstvo ako taká, ako spojiť sa a urobiť nejakú zmenu. Priniesť to, čo tu chýba, aby sme zlepšili tú našu situáciu. A či je to vo forme ako pomoci, že nie je nejaká katastrofa, ľudia sa spoja, aby pomohli tej oblasti, alebo je to to spojenie sa v rámci akoby edukácie, podpory, zdieľania. Nie? Akoby, že to není ohrozenie života ako takého, ale je to skvalitnenie toho života, alebo rozkvitnutie toho života. Hej? Pretože my ako ženy máme proste rozličné veci, ktoré na tom tanieri máme naložené, s ktorými žonglujeme a tak podobne. Či je to naša rola ako matky, ako partnerky, ako ženy, ktorá je účastná v tom nejakom procese tvorby tých hodnôt, peňazí, zamestnanie, podnikanie, to je jedno. Proste veľa tých možností, ale máme toho proste fakt naloženého veľa. A tá spoločnosť, tá doba sa zrýchluje a zahusťuje. Proste ako by sme boli proste v nejakej kádi a takto s nami mieša a mieša. A aby sme ako nestratili sami seba, aby sme sa nestali iba nejakými robotmi, nejakými schránkami, ktoré robia to, čo majú v tých svojich dielkoch, tak je dôležité uvedomovať si svoju podstatu, svoju jedinečnosť, tak ten božský atribút, pracovať s tým, čo je skutočné, to telo, moja rodina, tie hodnoty. A i tá práca s kolom roku, Janka to má s tými pohanskými sviatkami, keď to tak ako môžem nazvať, alebo prírodnými sviatkami, v čínskej astrológii máme podobné proste tie body toho roku, ktoré, keď sa tomu človek venuje, tak ho prinavádzajú späť k svojej podstate. A je naozaj dôležité akoby robiť to pravidelne i čoraz častejšie i vedome tomu pristupovať. Pretože to je ten skutočný život. Hej? To opakovanie to vytvára pevnosť a silu a istotu. Opakovanie sú tie tradície, tie rituály. Je to hrozne dôležité v tejto dobe, aby človek vedel, by mal istotu proste aspoň v niečom. Keď sa mení veľa vecí okolo nás, tak čo je na tej opačnej strane, ten yin k tomu yangu, čo je tam tá naša pevnosť? A na tom pracovať. A i to je to, čo ten rok hada nám viacej akoby ukáže. A keď vy viete, že odpoveďou na tú zmenu, ktorá k nám proste prichádza neplánovane z toho exteriéru, proste zvonku, ukazujem za okno, ale ako myslím, tak akoby všeobecne, tak akoby čo je odpoveďou? Buď, že sa akoby spevníš, aby si ustála ten výchor, alebo naopak, že dokážeš sa včas odpojiť a zmeniť sa, proste transformovať sa, aby si dokázala prispôsobiť, keď tá zmena proste už je nevratná. A je to náročné. Viete, ako sa vraví, si dospelá, si unavená, robíš to správne. Je to fakt náročné, no. No a právě protože ten rok byl i tak náročný jako pro ty naše nervové soustavy, pro ty těla, tak my jsme, najdete v Kmeni, minulý rok jsme natáčeli rozhovor s Viktorií Dýr na téma biohackingu. Já tam mám práci s nervovou soustavou, teďka jsem natáčela jak na lepší spánek, věnujeme se opravdu i tomu tělu, i tomu, aby jsme to tělo zazdrojovali. Společně se zastavíme na novoluní, na úplněk a i tohle cítím, že co si přeju právě do toho kmene dávat víc a víc ty podněty opravdu, aby ty naše těla to zvládaly, všechny ty transformační a náročné roky, protože to je zase něco, o co se můžeme opřít, to naše zdravé, vyživené, zazdrojované tělo. A je to velmi důležité, vnímám, že to bude ještě do těch dalších let jako hodně důležité a že ten had nás to k tomu taky vede skrz to téma té životní síly. Ďakujem. Mi vždycky niečo ako nadhodí, že ma k tomu napadne nejaká vec, ktorú ešte musím povedať. Akoby ďalšia z vecí, ktoré sa v tom roku hada otvárajú, je takéto líbivé pozlátko, ktoré akoby dobre znie, dobre to vyzerá. A viete, že teraz, kedy človek dokáže napísať a okecať úplne všetko, urobí si tomu pekné obrázky s pomocou umelej inteligencie, ktorým chýbajú oči a majú navyše prsty a sú také ako divné. Ale niekto si to proste nevšimne a
Je tam akoby riziko nechať sa oblbnúť, lapiť, zmanipulovať. A, ja, a ako zistíte, že to, čo vás, čo vás ožiari, tou svojou wow, krásou, jedinečnosťou, úžasom nejakým, je skutočne pravé. Musíte sa pýtať, či je ten človek, ktorý vám to niečo ponúka, či je tá vec skutočná, či má nejakú históriu za sebou. Či to proste není iba nejaký umelo vytvorený e-shop, ktorý není český alebo slovenský, ale je proste je z Číny, iba vás zoberie o peniaze a produkt nedostanete. Alebo je to nejaký človek, ktorý vám ponúka proste nejaké veci, ktoré sú nebezpečné. Ja akože v súvislosti s tým hadom, tak do mňa začnú vyskakovať rozličné akoby aktivácie kundalíny a ženskej síly a za hodinu proste skupinového workshopu online aktivujeme vašu kundalíny. Ľudia, ako fakt, buďte opatrní, keď na niečo klikáte a ako dávajte si pozor, komu zveríte moc zmeniť niečo vo vašom živote. Pretože sú tu ľudia ako ty, Jani, proste ten kmeň. Máš predtým veľa ďalších rokov praxe so ženami, s klientkami, s pánevním dnem, proste s týmito ženskými záležitosťami, rozlične tie semináre a rituále, ktoré poriadáš, proste roky, rokúce, proste je tam história, skutočnosť. A i v tom kmeni všetky tie desiatky, stovky hodín, ktoré tam sú, tých rozhovorov, toho štúdia, tých príprav na to je tá skutočná hodnota, podľa mňa. Uh, Realisticky, že áno. A naozaj ako ľudia, buďte opatrní, nenechajte sa zblbnúť, čo proste na vás vyskočí v tej novej dobe, lebo to je jedna z tém, z ktorých sa rozvádzam akoby ďalej, s tými súvislostiami, ste vedeli, kvôli čomu to je a vlastne v akých sférach to očakávať. Je to tam proste, taká povedzme, záťaž. V tom roku 25, 6, 7, proste ďalej. Takže fakt, buďte opatrní. To musím jenom potvrdit rozhodně se svým pánevním dnem, se svojí životní sexuální energií pracujte s někým, kdo to má uzemněné a založené na něčem trvalejším než na channelingu a dalších věcech a nic proti channelingu, ale opravdu opatrně, protože viděla jsem bohužel mnoho věcí, které nedobře dopadly a je potřeba opravdu začínat stabilně od těch kořenů, pomalu a budovat si ten svůj energetický systém od té podlahy, od té opravdu nahoru a ne naopak. Tam potřebuje čas. Přesně tak a to tělo potřebuje čas, aby se ta energie začala probouzet postupně a ne, aby se probudila takhle prostě. To může potom spálit celý ten systém a může to opravdu nedopadnout úplně dobře. Takže rozhodně buďte opatrné. Ty se to tak usmíváš. Já jsem zhrozená, že se může stát. No. A zároveň prostě každý má tu svoji cestu, že jo, a každý si prostě potřebuje projít tím, co si potřebuje projít. A pokud si tím projít nepotřebujete, tak pojďte k něčemu bezpečnějšímu. Tak jo, Míši, je ještě něco, co bys si chtěla dodat k tomu roku? Nebo kmeni? Je tam toho naozaj veľa. Fakt ten rok 25 bude o dosť rozdielnejší od toho roku 24 a bude pomalší. Bude ako taký, pre niekoho môže byť až taký nudný, ne? Že akoby nič sa zdanlivo nedeje, ale ono sa deje. Len tie veci sa dejú proste vnútri, nie sú viditeľné. A potom, keď sa už udejú navonok, keď sa proste už ukážu, keď to dozreje a nám sa ten kvet akoby roztvorí, tak potom už bude neskoro sa k tomu nejakým spôsobom stiahnuť. A akoby ten rok 25 je hodne o príprave, uvažovaní, premýšľaní a až potom urobiť nejakú akciu, nejakú zmenu. To, že bude ťažké meniť trajektóriu a smer, keď už do tých vecí dostanete, keď už ten rok pokročím. A ja tam rozhodne vnímam obrovskú tému toho zdravia, ženského zdravia,
Je tam záťaž na ty ženské orgány, jako už vidíme v tom veľkom výskyte rakoviny jako okolo, že to prostě prichádza. Ja ako nechcem nikoho strašiť, že prostě ja som astrologička, ale zase ako mám oči a srdce otvorené, vidím, čo sa okolo deje a prostě viem, aká je tam tá súvislosť. Pre ďalšie roky budú ďalšie témy, teraz je to prostě toto. Tak na seba buďte opatrní, starajte sa o svoje zdravie. Keď máte strach, tak sa s niekým porozprávajte, bo veľa ľudí trápi ich nejaké zdravotné problémy, boja sa, čo to môže znamenať, tak to nechajú tak. A čo keď to je niečo už potom nevratné? Proste, hej. Tiež v rodine umrela pred pár týždňami teta, ešte mladá žena, po 50-ke, ale tak to nestalo sa to proste len tak. Tiež sa o seba zdravotne nestarala, lebo nechcela a potom to proste niekam došlo. Tie veci sa neudejú len tak z ničoho nič. Či je to astrologické zmeny, proste nastavenie alebo toho zdravia. Takže ako rozhodne tá téma toho zdravia v tom roku 20 bude veľmi dôležitá. Telesné zdravie, ženské orgány, proste trávenie a tyto veci oblasti. Ja o tom budem mať i ďalší ako rozhovor o tom zdraví, takže nech nie sme akoby prakticky TČM, alebo tak, že by sme sa mohli ďalej akoby rozvádzať. Kto chce, tak nech sa k mne pripojí, tam budem to mať na svojich stránkach. Ale ďalšia vec je i to psychické zdravie, ty akoby psychické alebo spirituálne, duchovné aspekty toho života v tejto dobe. Témy sa tam budú otvárať. A ten, kto má to ukotvenie, spojenie s niečím pevným, čo ho podrží, keď príde zmena, tak na tom vždycky bude lepšie ako človek, ktorý ako niečo sa mu stane a nevie, čo má robiť, je úplne zmetený. Naozaj je to rok, kedy treba podeliť, zdieľať, požiadať o pomoc, prepojiť sa v tej komunite akoby takto, aby sme boli pevní a udržali to. Takže a zároveň proste samozrejme prinašný rok veľa krásnych, aby to nebolo iba také ako, že Ježiši Maria, hej, tak nejak to proste k tomu zišlo. Ale tak beriem to tak, že už máme nejaké roky a proste vieme, aká je cena, ako byť zdravá a šťastná, že musíme preto niečo urobiť. Starať sa o seba i o druhých. Ale tiež tam je veľa krásnych vecí. Ja proste tu už hade témy vysielam v mojom starom novom ponču, proste mám klobúk, som si kúpila, ako by som prvá tou krásou, módou. Mám doma veľa nových obrazov, proste to umenie a dizajn, ktorý ten rok hada tiež podporuje. Takéto kvalitné, hej. Takže je to naozaj rok. Ja aj zo všetkých týchto tém vnímam, že je to proste rok žien, rok ženy. S tým, čo žena žije vo svojom živote. To sa tam bude akoby ukazovať. No, ja sa na to teším. Ja sa na to hrozne moc teším. A som zvedavá, o čom sa porozprávame za rok. Keď bude končiť rok hada a bude prichádzať rok koňa, ktorý zase bude úplne wow, akoby veľká jazda, niečo podobné ako ten dračí rok, ale z iného pohľadu. A ako zhodnotíme, čo všetko nám ten rok hada priniesol. Míši, moc děkuji za rozhovor, děkuji za ty témata, které jsi přinesla a jo, jako když přesně ty jsi na to hezky navázala, když jsme zdravé, když jsme vyživené, když jsme zazdrojované, dobře, tak si potom můžeme užívat tu radost, tu krásu, prostě to, co ten život přináší krásného, ale bez toho zdraví, prostě bez toho, že jo, že vyživení, když jsme unavené, nemocné, tak se to prostě moc neužíváme. Takže pojďme o sebe ženy pečovat. Já budu mít v březnu semináře Pánevního dna v Brně a v Praze, takže to je taky možnost, jak se opečovat a jak podpořit to svoje ženské zdraví. A pokud vás to volá užít si s náma krásnou ženskou cestu, krásný ženský půlrok, tak pojďte za náma do kmene a věřím, že se tu ženskou jízdu s náma užijete a že právě vás to vyživí, zazdrojuje a podpoří. A Míši, je něco, kam by si chtěla pozvat ty ženy? Áno, určite vám všetkým odporúčam môj seminár k roku Hadam. Má necelé 3 hodiny, je naozaj krásne obrázky, skripta, podklady, prezentácia k tomu urobená. Tak had chce kvalitu samozrejme, že o tom to je. Takže myslím si, že každá žena by si to podporujúce posolstvo, ktoré tam mám,
mala vypočuť, aby sa upriamila na to, čo ju čaká v tom jej roku, v tom roku hada. Takže rozhodne to je tá najvec v súvislosti s týmto rozhovorom. A potom samozrejme mám svoj klub, ktorý je koncipovaný na Feng Shui, čínskom horoskope a poznaní takých tých energií, tých mesiacov. Ako máme predpoveď, nejakú tému na ten rok 25, taký každý mesiac sebe niečo nesie, takže o tom je ten môj klub. A samozrejme ako čínsky horoskop. Kto chce poznať sám seba, v roku hada poznať sám seba, ísť hlbšie do tých svojich energií, do toho, aká som, aká je podstata mojej osobnosti, tak výklad osobného horoskopu rozhodne ako 2025 Starter Pack. To by som ako začala. Poznaj sám seba a potom rozvíjaj svoje kvality. Doporučuji. Ti bude určite taká milá, že pridáš sem všetky tie odkazy, kde čo odo mňa človek môže nájsť. A budem sa tešiť na ďalšie stretnutie, jak s tebou, Jani, tak s holkami v kmeni, tak aj s vami, ženy, ktoré nás počúvate, keď nám napíšete, ako na vás pôsobil ten rok draka, či ste dostali nejaké akoby odpovede, prečo to bolo také, ako to bolo, že vnímate, že tam tá sila toho draka, čo sa stalo, čo sa tešíte do svojho roku 25. A rada si od vás vypočujem, ako ste sa mali, ako sa máte a tak. Můžete nám to napsat do komentáře a někdy dole pod náma, pod videem najdete odkazy na Myšiny stránky i na kmen. Takže ženy, díky za pozornost, přeji vám vyživující, zazdrojující, prostě hodně zdrojující rok 2025, který si užijete a přeji vám... ženské sile. Ano, přesně, ať vás to spojí s tím vaším ženstvím, s tou vaší ženskou silou a ať na něm zase vyrostete a ať je laskavější a lehčí než ten rok draka. A rozhodně děkujeme drakovi za všechny lekce. Ano. Thank you, drak, go away. Tak jo, ženy, díky. Ahoj, ahoj Míši.